Čaute ľudia, tu je Jakub Romo. Dneska si ukážeme moje petardy. Ako prvé tu máme maličkého piráta, tu máme Piko piráta, tu máme takého istého piráta s koverčekou, len väčší, tu máme normálneho piráta od Klasku, maličký Piko pirát je od Pirate Expiro, tieto sú od Klasku pirát obyčajný, škrkací obyčajný od Klasku, obyčajný pirát od Piroka, potom tu máme dvojranú žabku od Staré Pyrotechnik. Tu máme škrkacieho piráta, len väčší je trošku. Tento je z Ekopíra a tento je z Colossusu. Sú väčšie. Potom tu máme obyčajného piráta, žltého od Tary. Potom tu máme trojranú žabku od Pirate Expiro. Potom tu máme FP3 Mini, polská petarda od firmy George. Tu máme Minibomb. Tá má 2 gramy a má 112 decibelov. Tu máme Minibomb, to isté, väčšia. A tá FP3 má 0,83 gramov. Takže potom tu máme Megu od Piroka, tá má 2 gramu. Tu máme Bomb, tá má 4, 118 decibelov. Boom, to najlepšie, čo mám asi. Od Klasku robí to 119 decibelov, má to 5 gramov, Apač má 1,75 gramov zlože. Zapálila som ho 4 krát, aby sa chytil, takže ale dá to slušnú ranu, takže tak. Tu mám delovú ranu, neodporúčam ani tak moc. Je to obyčajný šut, to môžem povedať. Som to kúpila, už tu nemá ani to svetielko, no. Tak to poviem, no. Takže to by bolo z dnešného videa všetko a čaute.